Čaute všetci, vás tu vítal môjho ďalšieho videa. Dneska si zahráme Disasters. Dúfam, že sa vám video bude páčiť, keď áno, nezabudnite dať odber. A môžeme ísť na to. Máme tu prvú hru. A musím ísť niekam vysoko, aby ma, keď bude napríklad potopa, tak aby som sa nepotopil. Sú blesky, to je v pohode, ale budeme sa vymieňať. Ale ma napadlo niečo. Je tu niekde, kedy sa vymeníme? Prečo by som napríklad mohol skočiť? Takže by som vlastne mohol vyhrať, lebo by som všetkých pozabíjal. Neviem, prečo to sú diery. Ja som zrovna... Teraz naozaj som šťastný, že sa vymeniame, pretože... Kde bola tá diera? Idem sa tam pozrieť, či tam niekto nie je. Pretože ono ma to zachránilo. On tam naozaj bol. Takže teraz asi všetci budú tam dole, aspoň jeden. Budeme mať ďalšiu katastrofu. Teraz. A ďalšia katastrofa je Withers. No, už akože šanca na prežitie sa znižuje. On ten Wither je tu niekde pri mne. To ma akože neteší. Ona sa nejak laguje. Dúfam, že to nalagujem ja, ale ona. Dúfam, že sa mi to teda nalaguje. Neviem, kde sú ostatní ľudia. On asi išiel skočiť sem. Ostatní ľudia sú tu dole, ale ja neviem nájsť schody. Schody sú tu, tak som ich nenašiel. Nevadí, proste budem sa snažiť prežiť. To je jediné, čo v tejto hre ide. A taktiež môžete mi napísať komentáre, ako ste sa dneska mali. Ja som sa mal dobre. Znova som spadol. Každý jeden damage, čo som teraz dostal, som proste dostal z full damage. Zatiaľ nie je potopa, takže je to v poriadku. Budeme mať ďalšiu katastrofu. A ďalšia katastrofa je Acid Rain. Dobre, to už sa mi to prestáva páčiť. On je tu Wither. Už sa mi to vážne nepáči. On ten Wither vie, že som tu. Prosím. On ten mnou. On ma ten Wither vážne chce. Ježišmaria. Utekaj. Teraz prší. Ja nemôžem ísť von. Ja neviem, kde je ten Wither. Idem donútra. Prosím, nebuď tu. Ale už asi odišiel. Dobre. Som v pohode. Až tak nie. Teraz som sa znova svapil a znova tu je Wither. Ja tých Witherov normálne priťahujem. No, au. No, som mŕtvy. Mám 2 srdiečka. Prosím, Wither. Vykašli sa na mňa. 10 sekúnd, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Prosím. Vyhral som. Ohodnotíme mapu, máme 5, pretože bola dobrá. A vyhral som aj prvú hru, výborne. S 2 srdiečkami, ale nevadí. Ideme na ďalšiu hru. Máme inú mapu, toto som ešte nehral. Asi bol update, pretože pridali nové mapy. A asi aj nové Disasters, pretože si nepamätám, že by bol napríklad... Minulú hru bola jedna katastrofa, táto tuším predtým nebola, neviem, ako sa volá. Znova idem hore, to je asi tá najlepšia taktika, keď samozrejme nezačne pršať. Ale zatiaľ to je v pohode, zombie apokalyps. Som tu vo veži. Táto mapa sa mi páči. Nemôžem zavrieť, nevadí. Dobre, táto mapa je taká pohodová. Vyzerá to ako nejaká stredoveká mapa. Je tu veľa akože budov, na ktoré môžeš ísť, aj na strechy. Tak ako táto mapa je asi najlepšia, čo sme tu zatiaľ mali. On tu je Giant. Dobre, tak až taká pohodová zase nie. Preboha, on tu je obrovský zombík. On tu asi bude všetko ničiť. Je meteorit shower. Padajú teda meteority.
Však zatiaľ to nie je také hrozné, ale ten veľký zombík má dosť stresu. Proste on si tam normálne stojí. Nič nerobí. Myslím zatiaľ. Zatiaľ tam len stojí, takže keď bude len normálne stáť, tak je to v poriadku. Mohol by som ho vyskúšať ísť zabiť, ale moc sa mi nechce zísť dole. Mne sa tu páči. A tu zostanem. Ahoj. Ja tu mám kamaráda, takže... A tady je niekto ďalší. On má helmu? Odkiaľ má helmu? Au, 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 znova horím. To je dokonale. Milujem. Prečo tu je to blbý oheň, Ježišmaria. No tak green light, red light tu určite nebol. To je nové. No tak neviem, ako moc dlho vydržím. Ahoj, som mŕtvy. Super. Teraz máme tú istú mapu, ne? Mala by to byť tá istá mapa. Takže idem na to isté miesto. Ale, no, neviem, kde to je. Ono to bude... Ja fakt neviem. Bola to väža. Vysoká väža. Ja ani neviem, že či je to tá istá mapa, ale mala by to byť tá istá mapa. Tu je jedna väža a to nie je ona, ale môžem ísť na ňu. Potom by som mohol ísť asi na strechy. Odtiaľto. Alebo sa aspoň popozerať. Ale možno, že to asi nebude tá istá mapa. Je to možné, pretože tá mapa bola... Alebo idem tam. To čo je? Sinkhole? Akože... Nevyzerá to... Ono, dúfam, že sa nám toto nebude ničiť, lebo... Aj. O ne, dobre. Prosím. Ja som sa to zasekol. Ja som šikovný. Ja som sa tu reálne zasekol. Počkaj. Dobre. Fúch. Ono sa to ničí úplne všetko. Preboha, to je úplne gigantická diera v strede. Fajn. Akože, nie je to úplne fajn. Ja som sa tak zlákol. Prší. Je acid rain. Acid rain. To je takých... Takže, posledná hra už asi. Teraz pôjdem sem. Na túto nádhernú bielu. Ja mám helmu. Tak už viem, odkiaľ získal. Dobre. Ako neviem, že či mi úplne pomôže. Možno keby na mňa padali meteority. Ale normálne by mi asi nepomohla. Tornádo? Tu je reálne tornádo. Dobre. Ja chcem vidieť tornádo. Tornádo a Anvil Ray. Proste padajú anvilky. A je tam niekde... Je tu niekde tornádo? Ja tornádo nevidím. Buď som slepý, alebo to naozaj nie je. Ono tu je... Ale nie, som dosť vysoko, takže to tornádo by mi nemuselo ako nejak ublížiť. Ale to je reálne tornádo v Minecrafte. To je proste tornádo z bloku. Fajn. Ide na opačnú stranu, takže... Tornádo by nemusela byť hrozba. Je to ešte to tornádo, alebo nie? Ja ho už nevidím. Mohol by som ísť sem na to lietadlo, alebo čo to je? To je žeriav asi. Ja tam idem a budem mať speed potion. Keď to skočím. Skoro ma zrazila anvilka. Skoro, ale našťastie len. A ideme za tornádom. Ja ho počujem. Tu je. Je proste tornádo. Ono ide... Jak môžem byť blbý, že som proste spadol na tornádo? Prosím, tornádo, prosím. Ja som vážne idiot. Ja proste neviem hrať. Tak toto je tá mapa. To nebola tá predtým, že som si myslel, ako, že je to tá mapa. Ale toto je tá mapa, kde som bol na tej veži. To je normálne, že je hra. Ináč dáme si ešte jednu hru, pretože 3 je málo. Je to tá štvrtá hra, alebo
5. Tuším 4. Ale neviem. Takže, teraz by som mohol ísť na tú väžu, keď je to ona. Ale neviem, či je to ona. Ona to asi nie je tá mapa. Nevadí. Proste niekam idem a budem žiť, dúfajme. Možno, že sa schovám do skrine. Ale tá skriňa je na mňa moc malá. Ináč je Dragons. Takže to by nemuselo byť také hrozné, keď na mňa nenaletia zo steny. Ideme si nižšie. Možno sem budem tancovať na koberci. Je to koberec, áno. No, zrovna mi drak rozbúral stenu. Takže asi single, znova je single, ja idem, no, ona tu je tá single, ale ja nemôžem ísť nikam preč. Ja som tu uväznený. Dobre, ja idem sem. Ja nechcem spadnúť do diery. Môžem zostať tu, to je v pohode. Tá single je fakt hrozná. Však my máme ešte minútu a pol prežiť, takže mohla by trochu spomaliť. Mám ísť sem, alebo nie? Ja sa bojím ísť tam. Ale asi v pohode. Je to dosť dlhé. Najradšej by som išiel na strechu. Ale dobre. Som tu v hrade. Aspoň to bol hrad, kým ho nezničili. A nie, až tak zničený. A prečo? Aha, už tomu chápem, dobre. Takže teraz ani nemôžem proste normálne stáť. Super. Ako môžem trochu. Ale radšej nie. Idem hore. Ešte 45 sekúnd. Ježišmaria, ten drak. Ja som prežil. Ja neviem ani, ako som prežil. Ten drak reálne išiel vedľa mňa, on bol blok odo mňa. Ja keby som sa posunul o blok doprava, tak ja by som už nežil. A horím. Super. Aspoň som jednu hru vyhral, takže nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj.